No hello, dobre, dneska číslo 3, takzvaný AKA Francúzska Bagita, Marseille na Tigre 10, hrali divíziu Cupidi Cup a Roukiero a Palobielky. Roukiero poslal replay s Marseillom s tým, že pôvodne nechcel, ale Brzdič mu povedal, že pošli, je to dobré. Videl som screenshot, tak si hovorím, že a nebudeme to predbiehať. No, čo vám poviem? Marcelos Bagetos vyzerá taktos. Ťažký francúzsky krížnik, je to tá nová linea, ktorá došla pred mesiacom. Mám to len 2 mesiacmi, koľko to je hre, tak nejak plus minus autobus, teoreticky. Takto nejak sa mi to zdá, že to v tej hre doplávalo, došlo alebo niečo takéto. Je to celkom vtipné, pretože ne, že by zrovna Francúzi mali križníky, ktoré by mali ako keby malé delička a podobne, že by tam mali nejaké akože ťažké gumboaty alebo nejakú takúto blbosť, ako väčšinou to tak majú povedzme Američania, že biední križníky sú teda ako keby s menším kalibrom, to je celá linea na Vustra a potom tie veľkokaliberné križníky a la Des Moines. Francúzi myslím, že aj Anrit má 240 niečo alebo koľko, takže ako Marcel s tými jeho 300 neviem koľkatkami, tak to je proste už úplná prasárna. No každopádne vidíte, jak vyzerá, je to v podstate všetko na princípe bitaviek francúzskych, postavené križníky, ja to zrýchlim. Kým sa tu premotávame doľava doprava. Ja musím povedať, že s Marcelom prvé hry, ktoré som hral, sa mi veľmi páčili, potom už ten winrate akurát bol úplne špatenkový. Že loďka ako taká dobrá, samozrejme tým, že je to proste francúzska a la bitevka, to nie sú úplne akože bežné krížniky, to sú fakt skôr bitevky. Oproti ale francúzským krížnikom, tým štandardným, to znamená Saint-Louis, Henri a podobne, nemajú reloader na hlavné delá, čož teda veľká škoda, osobne to musím povedať, že Marcel, keď mal reloader na hlavné delá, tak bol by to ten, teda pardon, on ho má, ja som blbec. Kámo, čo som si dal do tej kávy? Kokos, no fakt mi tam niečo pláva. A čo to je, fukáš? Uha, ty vole. No, dobre. Toto sa nestalo. Poďme ďalej. Kriste, pane, 3 replay naraz komentovať, tak toto dopadne. Ešte, že to má pod tým ičkom na tom monitore, že malý mám ten monitor. Polmetrová obrazovka do ksichtu a... Ježišmaria, som hovado. No nič, dobre, nič. Ale všetko ostatné až na reloader platí. No dobre, Ajova dostala 9. Poďme sa venovať 52. To je s tým pusteným reloaderom. Ečka. No, to bolo ala Wargaming. Pán sa zatočil a tým pádom už netreba. Na Ajovu sme tam šupli nejakú devinku cez Čumak, čo bolo úplne pekné. Všetci ostatné utekli, ak vidím to minimapu. Poprvé vidím správne. Friedrich uteka preč Baltimore s nejakým Sengom, sú úplne zacpatý vzadu. Zao je medzi skalkami, ten čaká asi na torpeda Jugu Mohudak, jediný to tam spotí. Enemácké Zao obchádza mapu po jednotkové line, tože robí asi v podstate dobre. Šerbel tam stojí na Čumák, alebo Šerburg, ja to mám Šerbel. Samozrejme, tí Francúzi sa hrávajú väčšinou na Čumák, takže to je absolútne v poriadku. Hyper, bohužiaľ, to je štatista v tejto hre, keďže tu máme aj desiatky. A Puerto Rico, ten je úplne vzadu, tak ten nás netrápi. No podstatné bude asi zabiť tú ukrajinskú Z-52 a tým pádom potom sa môžeme asi posúvať a hrať niekde ďalej. Pretože my máme slušný kaliber aj silu na to, aby sme tam narobili strašnú paseku. Prvé ale bude dobre deadloadať do prdele, aj keď napriek tomu teda, že máme hydro. No, urobíme tu čo? Vidíš, Sejong Baltimore úplne odpálený vzadu, ešte aj zaujde preč. Friedrich sa rozdolí s uličkou smrti, no dobré on. Tak ten je vybavkaný rovno. Neviem, či ja vejde až takoto rýchlosť, že sme to tak predmierili. Každopádne ty potrebuješ odpaliť najprv Z-ko, kým pôjdeš dopredu, pretože Šerbel do Brocajdu není to, čo chceš. Vážne ne. A nemá ti s tými loďami kto pomôcť, tu fakt nikto není. Tu síce ľudí, akože tie krížniky odzadu zjavne strelajú akurát tú bitevku, ale that's all. No. A samozrejme, keďže sme ťažký krížnik, tým pádom horíme jak bitevka, tak je to vidno na tých voľníkoch, že to je proste úplná šialenosť. Dobre, stále máme pred sebou niekde zao, ktoré už nebolo spotnuté, odkedy teda bolo vidno niekde vzadu, keď tuším lietadlovka letela okolo. A to ešte aj tá lietadlovka 8-čkový graf Zeppelin, takže
medzi tou Ajovou, Šerburgom, Portorikom, hlavne ten nerobí až takú paseku šialenou. My sa teraz točíme smerom preč. Asi to v podstate dobrý pohyb do prdele. By som fakt neostával. Ma tiež by som bol asi rád, keby som bol nespotnutý. No, aha, tak toto nevyšlo úplne s tým spotom. OK. Tak nespotnutý, spotnutý, ako. Za pikolou, před pikolou jedu. No. Ajova tam vyzerá luxusne, dokonca ten hyper tam vyzerá luxusnejšie, mám dojem, za chvíľu bude točiť. Ja by som kúpal na hypra. Budeme sa pozerať na hypra, hyper je broadside úplný, nekúkaj tam. Hyper. To máš trošku naľavo od monitora, hyper. Ne, tak ty Ajovu. Dobre. Ja osobne by som teda šupol hypra, keď mi tam točí broadside. A share byla rovno za ním, ale veď to je v pohode. Ajová, 10 tisíc, pekne. Hoviem, tie dela sú proste akože luxusné, tá doba prebíjania není úplne najlepšia, ale Reloader to dokáže vylepšiť. Sherbel dostal 4 odrazy, úplná fantázia, toto milujem na týchto loďach, keď to má kaliber jak krava veľký a ty do úplnej blbosti narveš proste odraz. Dobre, Ajová nám tam teraz zacúvava, nezacúvava, toto zase je extra vysoko. Stále sme nevideli to záho, medzi tým Z-ko nám došlo bližšie, Z-ko po nás tu zastrelila a farmí nás úplne zbytočne. Hyper s tým, no, vidíš to? To bol ten vystrel zlý. Hyper s tým portom na nás proste lovia. Idú po nás. No a Ajová dostáva aspoň zásib od tých našich zakempených krížničkov, kokos, neskutočné. Dobre, Ajová by mohla byť vybavená a teraz ako trebalo by týchto tu chlapcu porešil, pretože Ajová nemá HPčka, tá ešte dokonca horí, takže buď to vyžereš ty, alebo niekde iný. Dobre, sem, kto upadol nakoniec. Ešte stále tu máme niekde Z52, nemáš vôbec pustené hydro, neviem či to nedáva do replayu alebo dáva, ale neviem čo pustí. Kámo, to ZAO až teraz tam bolo spotnuté, lol, takto ZAO enemácké, to je iný. To bude zase taký nejaký akože Fittipaldi, už to vidno. Kámo, no kde ten bol s tým ZAOom celý čas, toto mi povedz. No toto si namieril Krista kam? Pod loď. Mne to tak zle ukazuje. No. A prečo netočíš do nich? Prečo ideme od nich a nie do nich? Ja bych chcel akože... Dobre, hyper 11. Ja bych to točil priamo do nich, tam ťa už nemá čo hroziť. Máš hydro, je tam jedno Z-ko a tí dva chlapci, tí sú záleje úplne zmetené. A hyper sa nepočíta v tomto prípade, keďže fakt akože, nechcem byť úplne, akože úplne že taký akože moc zlý na toho hypera, ale hyper je, nejde o hráča, ide o loď tentokrát. Bohužiaľ hyper ako osmičkový krížnik, ktorý nemá žiadny heal, ten je proste čistý trpiteľ. To ako náhle dostane akokoľvek ranu nedohealovateľnú, tak je vybavený. To by musel mať fakt fyzicky na palube proste Lutensa, ktorý by mu pri troch spotoch aspoň niečo dohealoval. Tam inak absolútne žiadna šanca, aby ten hyper proste zvládol akýkoľvek fight s 10-kým križníkom proste není. Takže hypera by som sa nebal, už to konečne točíme, dobre, záho nám ide, ja mám taký pocit, že stále mieríš strašne dozadu, alebo dobre to vidím, zle to vidím. Dobre to vidím, fakt mieríš strašne dozadu. Tieko veď to záho rýchle. A prvé by som určite strelal záho, až potom hypera. Hyper není zrovna to, čo ťa ohrozí. To záho proste bude dobre, toto už vyzerá byť namierené dobre. Teraz to je vyššie. Ne, teraz. Teraz sa zazdal pod tú loď, prečo? Však je vytočený smerom von. Ale dobre, no, tak ako Wargaming s jeho rozpilom granátov ti tam dopravil citadelu, ale toto mohlo byť jednoznačne lepšie namierené. Zaho sa ešte aj vytáča smerom von, dobre. Teraz máme aktívne hydro. Máme aktívny reloader, no zaho nám pôjde do bomb zrovna tam, kde nechceme, aby išlo. Dobre, Z52 je zobrazená, ale nebude zobrazená na našom hydre, pretože je od nás veľmi ďaleko. Hypra není vidno, naše zaho sa rozhodlo konečne ísť dopredu. Hyper ani poza smoučík. Hej, není spotnutý aj po výstreloch, čože škoda, ZAO nám tam brázdi bok, OK. No teraz robíme to, čo máme robiť. Naháňame proste tieto tu srandy. Ne tak vysoko, nižšie, teraz pred loď, tak, to je ono. Dobre namierené. To bude mordabum. No vidíš, no to nie, no dobre. Tak ja by som typoval, že bude lepšie, ale však nevá. Hlavne, že bola. Dobre, Z52 ešte žije stále, čož teda nevadí. No, toto už by to záho mohlo doklepnúť konečne, či?
No, hurá, tak fajn. Dve citadelky, lebo tak akože po prvej mu ostalo 1000 HPček, tak to muselo byť doklopnuté citadelov. Torpeda vidieť neuvidíme, pretože hydro nám došlo a Z-ko má stále aktívne hydro. Jediná šanca, že zabijeme Z-ko je na perma spod na 2 km. Z-ko môže byť tak blbé, že tam ostane, aby tam na 2 km ostalo, výborne. Dobre, no jasné, že tam je ten to hovado. Je tej pán z Ukrajiny, no tak. Tak dobre, tak díky. Tak, toľko Z-ko, toľko R-ko, toľko oprava, na čumáček. A šupnutý heal, fajn, tak. Tady by to ako bolo. Ešte sa ideme tuto pozdraviť s pánom Hyprom. Na druhej strane vidím, že všetko enemáci akože vybuchali, rozbili. Enemáci majú 3 kepy, mi 1. Á, pán Hyper. Pán Hyper sa došiel pozrieť dobrovoľne sám a bokom. Prečo netočíš plné kormidlo do lava teraz? Tak. To by mala byť len jedna, hradná brada zem. Tak, presne, úplne. Tak, to je kill číslo 3. Dobre, toto by sme ako mali, to by sme to akože považovali za ľavú stranu vybavené. Mohlo to byť rýchlejšie, popravde u Jorovkiero, mohol si trošku akože, že skôr sa do nich otočiť, podľa môjho takého skromného uvaženia, že asi by som si predstavil akože taký rýchlejší vpád do tých lodí, ktoré, alebo takto, aby som uviedol veci úplne, že na pravú mieru. Keď sa niekedy pozeráte na streame, že prečo sa rozhodnem ísť medzi ja len 3-4 hráčov alebo 3-4 lode a divíte sa tomu, tak ja to väčšinou robím preto, lebo keď si všímam, ja si všímam väčšinou pohyb, ako tí ľudia s tými loďami hrajú. A keď vidím, že je tam niekto podobný, jak to Zao, že ten človek proste dávno mal byť vpredu, nebol, tým pádom je to taký akože zakempenec dvojbunkový, tak tým pádom ho nepovažujem za relevantného supera, alebo respektíve rovno ho podcením, doslova, alebo respektíve akože si rovno poviem, že proste to je strašná lama, tým pádom ten ma neohrozuje, tým pádom rovno minus jedna loď. A idem po niekom, kto mi tam robí bordel ako prvom. A ten zbytok už len domlaskávam. Je pravda, že není to úplne vždy takto, není úplne vždy jednoduché, ako keby my sa točíme smerom späť, prečo? No ty vole, prečo nejdeš smerom dole? Tak máš 7 minút. Tak to hej, no. No dobre. No viem, ako tá hra dopadla, takže len aby som išiel rovno, no to je jedno. Tým pádom ja ako keby chodím do toho pushu z dôvodu, že si verím, že ten push zvládnem, len vzhľadom na to, ako tie nemáci hrajú. A toto je bola za situácia, kedy vidím, že Zao bol proste debil, tak si hovorím, že kámo, Zao debil, tým pádom osmičkový krížnik rozprcaná Z52, no pomeď do nich, však som tam full HP, 4-10 s hydrom, tak ako, čo sa mám bať? Len samozrejme, otázka je taká, že vieš, človek mieni, pán Boh mení, alebo Wargaming ti nedopravia, si prdeli. No. Tak 15 000 do Kremlina bolo vybavených. Kran Andrej v Minotaurovi, serna Minotaura. Minotaur není pre teba proste deal, pre teba je problém Kremlin. Kam mu to zasa mieriš? Kam zasa na prdel mu to, kde mu to bude dopadávať úplne zadnú časť lode, zbytočne, však tá loď ide dopredu. No dobre, ja osobne by som teda zošla o Kremla, ja rozumiem tomu, že Minotaur je akože 100x ľahší cieľ, ale ako ver mi, že Minotaur ti neurobí takú paseku, jak ten Kremlin, keď ťa dobre trafí. Minotaura predmieriť poriadne, nech to tam fakt netrvá zase 3 výstrely. No dobre, máme hydro pustené, vidíš to? Minionka zatočila a tu si mohol mať Kremla do krásny broadside. Kremla. Ja by som zabil Kremla. Fakt vážne by som išiel po Kremlovi. Osobne, pretože Kremlin by bol v tomto výstrele od teba mŕtvý. Komplet. Minionka síce chytila citadelu, ale piču platné. Vidíš to, Kremlin? Bum, prásk, zbytočne. Zase Minionka, ďalšia citadela. Stále neriešiš Kremla, keby si mal torpeda. Dobre, vidíš? A teraz aj tak musíš vrátiť na Kremla. No jo. Prečo mu to mieríš na... Tak dopredu, veď tá loď ide. Tak, hurá. Ty vole, Rokiro, normálne si tam narví. Ja teda neviem, aký máš zameriavač, pretože v replayoch sa používa môj zameriavač. Replay majú ten zameriavač, ktorý mám nastavený ja, ale normálne si tam musíš narvať zameriavač, ktorý má asi čísla a začať mieriť dopredu.
tá loď, aj keď je od teba 3 km, neznamená, že nejde full speed, tie torpeda, tie granáty proste majú nejakú dobu letu, aj keď úplne kratolinku z také vzdialenosti, musíš viac dopredu. Celú hru mieríš strašne napredol tým ľuďom. Je pravda, dám ti kredit, jednak 274 kg ako brutál, na to, že stiala top tier, tak akože normál. Každopádne, keby si bol za našupu, zabil toho Kremlina, tak jak si mal vtedy, keď išiel Broadside, tak tým pádom by si mal dosť času na toho Minotaura. A mal by si už v tejto chvíli by si mal Krakena. A bolo by to vybavené, čože teda škoda. Že už mohol byť Kraken, my samozrejme vieme, ako to dopadne, aj s tou Kagou, ale každopádne, bez ohľadu na to, ako to dopadne s Kagou, si myslím, že ten kredit, ktorý som ti chcel dať, je v jednej veci. Takisto hrávam lode rôzneho druhu, nehrávam pravidelne jednu loď dokola, alebo dve, tri lode dokola. To za všetci viete na tom streame, že ako možno včera teda bol Yuang celovečerný stream, to je pravda, ale normálne akože fakt to striedame. Tým pádom tiež je také, že ťažšie zapamätateľné, ktorá loď má akú rýchlosť granátov, že s ktorou loďou sa ako predmieruje, ale vo väčšine prípadov mi stačí na to 2-3 výstrely v tej jednej hre, aby som si, že OK, tak toto má tie granáty pomalšie, idem viacej dopredu a toto zase to má rýchlejšie, takže nemusím až tak predsadzovať doslova. Takže bolo by to fakt akože fajn si to pozrieť. Kaga zjavne je no, rovno pred tebou, ale akože rovno pred tebou. Tu bych možno úplne kľudne proste šupol hydro, aby som videl torpeda vo vode rovno, ale tak to že ono je to úplne poprdele v tejto chvíli. Tam je Kaga. No pozri sa. Kaga, the aircraft carrier. No kámo, ten tým ešte dal, to som ešte som v živote nevidel. On má normálne v niku, že Kaga lietadlová loď. Vážne? To bude naravno, poď. Nebolo? Tak to je škoda. Kam ideš? Kam ideš teraz to loďou? Prečo netočíš hneď doľava? Ja bych asi točil rovno doľava, obehlo okolo ostrova, ale to je jedno. Zas ja to vidím trošku inak, možno, že by som fakt mu nadbehol. By som mu nadbehol proste z ľavej strany, toho ostrova nie z pravej. No áno, z tej ľavej kam ideš až teraz. Jaj! Zbytočne, to už si mal ostať vytočený smerom von. Ja, ty sa zase uhýbaš teraz, bomba modlietadle. Aha, okej. No tu sa nebudem baviť, čo bude skôr Kaga alebo Marcel, pretože ja viem, ale... No poď, treba to ešte vybuchnúť. Vybuchať túnu. Kokos, ale že on si dá fakt nik normálne, že Kaga the aircraft carrier, no ja som odpadol. Normálne som od... Koľko zahrávka, no toho typka si pôjdem po tejto hre, normálne fakt pozrieť na Wowstats. Či ten hral vlastne niečo iné, okrem Kagi. Lebo s tým nikom koľko hrať nejakú inú lotu, bolo hrozné. No. A Kaga je tady. Kam to mieríš? Na palubu? Dobre. Pekne. Sekundárky by to mohli doklepnúť. Ešte jedna, dve sekundárky tam dopadnú a... Didididin. Tak, to bola jedna sekundárka. To bola druhá, tak ešte aj tri museli byť, nevadí. Výborne. Kraken vypušten. A to, čo sa ešte ako pre istotu Rokiero, ktorý nestíha strieľať, ale stíha dávať screenshoty. Kámo, keď došiel tento screenshot, jaže... A nájdete 5 rozdielov. Jako? To vážne. On ti... Ty si tak rýchlo klikol print screen, že to nestihlo dorátať ani tie medaile. Chvala Bohu, sme ich v tej hre videli. Aj s tými medailami, takže či tam máš tie stužky zobrazené, ono je to jedno. Každopádne 3170 base expo na to, že ste desiatky v osmičkách, zasa výborný výsledok, úplne fantastický. 231 bol tam Kraken, to je 5 kg, by tam bolo a všetky ostatné stužky k tomu, aj tie všetky citadely, ktoré si natriafal. Tu absolútne není o čom. Pozabíjane všetko, čo pozabíjane byť malo, aj napriek tomu, že niektoré situácie, teda ja osobne by som riešil buď rýchlejšie, alebo inak, pretože myslím si, že bolo tam dosť priestoru na to, aby ste teda zbúchal normálnejšie. No ale každopádne 3-1-7-0, base XP sú absolútne skvelé. Výsledok hovorí sám za seba. A aj teda škoda to, že tu tie stužky nejsú, ale ako dobre, no však. Aspoň je to zábavné. Dobroš, takže Brzičovi ďakujem, že ťa nahovoril na to, aby si to teda poslal. Určite to je na YouTube.
Je to na YouTube určite, bez ohľadu na to, že som to komentoval, nie je veľmi vľudne v niektorých momentoch, ale akože to ste zvyknutí, že aspoň dojebem ja vás na YouTube, lebo vy ma dojebávate na Twitchi od rána do večera, takže niekde sa na vás proste musím vyzúriť a pomstiť sa. Takže strašne krásne ďakujem za posledné replay Rukierov, ďakujem krásne za sledovanie a my sa počujeme, vidíme v ďalšom videu, prípadne na streame. Čus!